Lyžiari si túto zimu zatiaľ veru neužívajú. Strediska hlásia málo snehu alebo skôr žiadny. No keď sa chce, dá sa aj nemožné. Partia bežkárov upravila trate pri Kremnici, a to aj napriek tomu, že nesneží. A dokonca nepotrebovali ani snežné delá. Skalka pri Kremnici, jeden z najznámejších bežeckých areálov na Slovensku. Ako vidíte, po bežkároch ani stopy. Ak si hovoríte, tak tam sa lyžovať nedá, ste na omyle. Pár metrov v lese si musíte dávať pozor, aby vás nejaký bežkár nezrazil. Myslím, že to je unikát. Vďaka dobrej partii bežkárov z Kremnici. Vráťme sa ale o niekoľko dní späť. Na tejto trati sa bežkovať nedalo. Desiatky chlapov a jedna žena však zobrali do rúk lopaty a počasie poriadne prekabátili. Bolo nás tu skoro 40 ľudí s lopatami. Sneh sa bral tuto z hory. Všetko sa nahádzovalo, zhruba 1,5 kilometrový okruh. Brigáda sa nakoniec ukázala ako úspešná. Bez nej by si totiž bežkári na Slovensku nezatrénovali. Nikde na okolí, vlastne na Slovensku, ani myslím v Európe, tých nižších polohách nie sú dobré podmienky. Prečo sme tu trénovať na bielu stopu, na pretek? Keď sa títo bežeckí nadšenci vybrali trénovať do lesa, ľudia len krútili hlavami. Nikto totiž neveril, že idú lyžovať. Vôbec neľutujeme, pretože to je asi jediné miesto, kde sa dá slušne zabehať. Keby sa tá brigáda neurobila, tak už asi by sa tu nelyžovalo. Pozývam všetkých, že dá sa, aj keď sa nedá. Zo Skalky pri Kremnici, Peter Ziman, televízia Markíza.